Malé Karpaty patria k najnavštevovanejším pohoriam Slovenska a sú plné prekvapení. Je tu mnoho zákutí, o ktorých ste možno ani netušili. A hlavne, sú tak rozmanité. Preto si teraz ukážeme 10 typov na výlet v Malých Karpatoch. Uvoľnite sa, zoberte si nejaký poznámkový blok a pozorne sledujte. 10. miesto, Tri kríže nad Pernekom. Pernek je jednoznačne jedna z najkrajších obcí západného Slovenska. Je len kúsok od Bratislavy, no ako by ste boli pod Tatrami. Sú tu krásne rozľahlé lúky, zachované staré domčeky a malebné kopce. Hore, nad touto dedinkou, sa nachádza miesto s tromi krížmi a krásnym panoramatickým výhľadom. Dostanete sa sem tak, že z hlavnej cesty vedúcej na Pezinskú babu, pár metrov za odbočkou ku kostolu, odbočíte doprava. Z tejto uličky zas odbočte pri najbližšej možnej odbočke vľavo do lesa. Na tejto cestičke by mala byť neskôr drevená šípka, ktorá ukazuje smer k trom krížom. Ďalšia prístupová cesta vedie od Perneckého mlynu. Okrem toho, že je to krásne miesto, sa tu môžete zastaviť aj na brinzové halušky. Za týmto mlynom pokračujte po hlavnej ceste smerom na Pezinskú babu a pri najbližšej odbočke zabočte vpravo. Na najbližšej rozdvojke choďte tiež vpravo a mali by ste sa dostať na okraj lúky. Odtiaľ ide cestička do lesa, ktorá vás dovedie až k vyhliadke. Okrem troch krížov a krásneho výhľadu toto miesto ponúka aj posedenie a miesto na opekanie. A pod vrcholom vyhliadky je aj malá jaskinka s panou Máriou. 9. miesto, Grinavské jazera. Pezinok, mesto vinárstva a baníctva. Nielen nádherné historické pamiatky, ktoré sa tu nachádzajú, ale aj jeho okolie je hodné údivu. Po baníctve a vinárstve je tu ešte veľa stôp. Napríklad do niektorých baní a štôlní sa môžete ísť aj pozrieť. Dnes sa však zameriame na vinohradnícky aspekt. Z hornatej strany Pezinka sa nachádza aj mnoho hektárov nádherných viníc, ponúkajúcich krásne výhľady a cyklotrasy v perfektnom stave. Človek tu má pocit, ako by sa nachádzal v južnom Taliansku. Pri mestskej časti Grinava sa nachádzajú aj jedinečné jazera, miestnymi prezývané kotlíky. Okrem cyklotrás je v okolí aj mnoho rôznych cestičiek a chodníkov, vedúcich krásnou prírodou. Môžete tu spozorovať aj niekoľko zaujímavých živočíchov, najmä vtáctva. Jazerá sa tu nachádzajú celkovo tri. Prvé jazero, druhé jazero a tretie jazero. Blízko tretieho jazera, situovaného vo vyššej časti vinohradov, je aj skvelá výhliadka na celý Pezinok a okolie. Okrem iného sa tu každý rok odohráva aj podujatie Víno a levandula, ktoré stojí za to navštíviť. 8. miesto, Štokerovská vápenka. Tesne pri Bratislave sa nachádza miesto s perfektným výhľadom na Dunaj, krásnymi skalami, chránenými rastlinami a zaujímavou jaskyňou. Volá sa Štokerovská vápenka a v ňom pomerne málo ľudí. Nachádza sa medzi Dúbravkou a Devinskou Novou Vsou. V skalnej stene je vidno unikátne vápencové kvaple, porovitú štruktúru, ktorá pripomína morské huby, a dutiny ukrývajúce jemné skalné lupenie, ktoré akoby odpadli z kvetov ruží. Toto miesto vzniklo už v Treťohorách, asi 14 miliónov rokov dozadu, a to vďaka moru, ktoré tu vtedy bolo. Je tu dokonca vidno aj stopy po lastúrnikoch a húbkach. Niekoľko rokov dozadu tu boli objavené aj rôzne pozostatky pravekých živočíchov. Dokonca tu našli a popísali aj nový druh žaby. Najvzácnejším objavom tu však boli tri kostry pravekých opíc. Väčšina z týchto objavov sa teraz nachádza v Prírodovednom múzeu vo Viedni. Na toto miesto sa dostanete od zastávky MHD pri bývalom závode technického skla, odkiaľ sem vedie celkom výrazný chodník. Blízko tohto chodníku je aj skrytá jaskinka, do ktorej sa môžete ísť pozrieť, a niekoľko zaujímavých skalných útvarov, napríklad skalné okno. 7. miesto, Jurské jazero. Vo videu Top 5 pralesov Slovenska sa už hovorilo o Šurskom pralese, ktorý je jedným z mála miest v okolí, čo sa udržali v pôvodnom stave. Nedaleko Svätého Jura sa však nachádza aj ďalšie miesto podobného charakteru, a síce Jurské jazero. Jedná sa o močaristé jazero s nezvyčajnou vegetáciou. Najkrajšie je ho vidieť cez leto. Na rozdiel od Šurského pralesa sem však vedie aj turistická značka. Najjednoduchší spôsob, ako sa sem dostať, je pravdepodobne z Rače po modrej na Bielý kríž, kde sa môžete zastaviť na kofolu, a ďalej po červenej. Zo Svätého Jura vedie na Bielý kríž žltá. Červená značka od Bieleho kríža vedie tesne po vedľa jazera. Nachádza sa tu naučná tabuľa a značka prírodnej rezervácie. Podobné miesto sa nachádza aj nad Limbachom pri rascestí Tri kamenné kopce smerom na Somár. 6. miesto, Lúky nad Lozornom.
Doslova kúsok za Bratislavou sa nachádzajú obrovské rozľahlé lúky, ponúkajúce krásne výhľady. Nachádza sa tu niekoľko veľmi starých chránených stromov, ktoré dotvárajú čarovnú atmosféru tohto miesta. A kde presne tieto lúky sú? Medzi obcami Lozorno a Stupava. Z Lozorna sa sem dostanete po žltej turistickej značke, ktorá vedie mimochodom okolo vodnej nádrže Lozorno a ďalej prechádza na bratislavské pomery cez celkom pestrý les. Značka pokračuje cez rast cestia Lintavy, Červený domček a pri suchom potoku. Odtiaľto zíde k asfaltovej ceste a ďalej upozorňujem, že je veľmi zle značená. Ak by ste tú značku stratili, čo je dosť možné, choďte za asfaltovou cestou pol kilometra hore kopcom a potom zabočte doľava. Pokračujte rovno a o pár minút ste hádam na lúke. Ak by ste sa báli, že sa stratíte, choďte po asfaltke doľava a pri najbližšej výraznej odbočke vpravo. Tu by sa mala cesta krížovať so spomínanou žltou značkou a ďalej by to už nemal byť problém. O chvíľu ste na vrchole lúky a keď chcete, môžete pokračovať po žltej na vrch skala a ďalej sa po nej oblúkom vrátiť do Lozorna. Celá táto trasa by mala trvať 5 až 7 hodín. Ak toľko času nemáte, z Lozorna sem ide aj cyklotrasa, ktorou ste tu ani nie za pol hodinu. Keďže cyklotrasa vedie cez dolinu, odporúčam vám vyjsť touto cestičkou na vrchol lúky, odkiaľ je skvelý výhľad. A ako sa sem dostať z Borinky? Zo zastávky Stupava Obora, ktorá je medzi Stupavou a Borinkou, choďte po zelenej značke k spomínaným raz cestiam Lintavy, Červený domček a pri suchom potoku a odtiaľ rovnako ako pri prvej trase. Je tu aj variant pre cestných cyklistov cez Borinku a chatovú oblasť Košarisko. Nad Borinkou sa mimochodom nachádza aj hrad Paštun, z ktorého sú tiež skvelé výhľady a vedie naň červená a žltá značka. 5. miesto, Čachtický hrad a okolie. Čachtický hrad sa nachádza v severnej časti Malých Karpat, takmer až pri Novom meste nad Váhom. A práve na tomto príklade je vidno, ako dlhé Malé Karpaty sú. Začínajú pri rakúskej obci Hainburg a končia až pri spomínanom Novom meste nad Váhom. Tento hrad má aj rôzne prívlastky, napríklad Tajomný hrad v Karpatoch. Prezývka vznikla pravdepodobne kvôli rôznym povestiam, ktorými je hrad opradený. Asi najznámejšia je ogrovke Bádhory, ktorá sa podľa povesti kúpala v krvi mladých dievčat. Povesť je však zrejme nepravdivá. Pod hradom sa nachádzajú aj hrôzu zbudzujúce katakomby. Nič menej, hrad sa nachádza v tzv. Čachtickom kráse so vzácnou lesostepnou vegetáciou pestrého zloženia a mnohými chránenými druhmi kvetov, ale aj živočíchov. Neďaleko hradu môžete nájsť aj Čachtickú jaskyňu, ktorá je najväčšia jaskyňa Malých Karpát. Verejnosť je žiaľ neprístupná. 4. miesto, Rozbehy. Chcete si zažiť pravú slovenskú idylku? Vydajte sa na výlet do dedinky Rozbehy. V jej okolí nájdete rozľahlé lúky s krásnymi výhľadmi. Okrem toho, priamo v dedinke sa nachádza pôvodná slovenská architektúra. Na konci dedinky je čarovný cintorín a za ním pokračuje modrá značka. Tá vás asi po 10 minútach dovedie na kopec, kde sa nachádza 5 vrtulí, čo je na slovenské pomery rarita. Z tohto kopca je super výhľad na okolie a modrá značka pokračuje ďalej cez okolité lúky a po približne 2 hodinách by vás doviedla k jazeru Búková. Z Rozbehov vedie aj žltá značka, ktorá ide okolo turistickej rozhľadne. A keď na najbližšom rastceste odbočíte vpravo, dojdete na maloznámu zrúcaninu hradu Korlátka. Zaujímavým miestom v okolí je aj dedina Plavecký Peter, ktorá je pamiatkovou rezerváciou ľudovej architektúry, čím sa radí medzi dediny ako Čičmany alebo Vlkolínec. 3. miesto, Smolenický zámok a záruby. Asi najobľúbenejšou atrakciou v Malých Karpatoch je hrad Červený kameň. No len o pár kilometrov ďalej, pri dedine Smolenice, sa nachádza Smolenický zámok, ktorý je hádam ešte krajší a vyzerá ako z rozprávky. Do Smolenic naň vedie nenáročná žltá značka, vhodná aj pre dôchodcov a kočíky. Ide sem totiž celý čas chodník. Ak ste však poriadni turisti, môžete si výlet do pár hodín predlžiť pokračovaním po modrej na raz cestie Čertov žľab a odtiaľ po zelenej na najvyšší vrchol Malých Karpát záruby. Najkrajšia časť tohto vrchu je však na jeho západnom hrebení, ktorý je celý skalnatý a je odtiaľ snáď najkrajší výhľad v Malých Karpatoch. Podobným miestom je aj vrch Vápena pri Sološnici alebo neznačkovaný zadný hrebeň vrchu Vysoká. Ďalej na hrebení zárub sa nachádza hrad Ostrý kameň. Asi najkračší prístup na tento vrchol je smerom od dediny Buková. Pri turistickom rastcestí Brezinky sa dá, ak sa nemýlim, zaparkovať autom a odtiaľ to po červenej značke to trvá na vrchol asi 1,5 hodiny. Ďalšia trasa vedie zo železničnej stanice Smolenice a iná zas priamo z centra Smolenic cez dolinu Hlboča s Hlbočským vodopádom a ďalej cez Čertov žľab, ktorý je na pomery Malých Karpát morfologicky neobvyklý. Zaujímavosťou vrchu záruby je aj to, že sú v jeho okolí desiatky jaskyň, z ktorých je však sprístupnená len jedna, a to jaskyňa Driny.
Druhé miesto, Ferrata Dobrá voda. Toto ste asi nečakali, že? Aj napriek tomu, že sú Malé Karpaty nízke pohorie, sa tu nachádza jedna ferrata. A čo to vlastne ferrata je? Ferrata je cesta v náročnom horskom teréne, ktorá je vybavená istiacimi fixnými lanami, reťazami, železnými stupačkami, prípadne ďalšími umelými pomôckami, ktorých cieľom je zvýšenie bezpečnosti prechádzajúcich osôb a sprístupnenie ťažšieho terénu návštevníkom, ktorí nemajú skúsenosti s náročnými horskými výstupmi. Už chápete, prečo je to taká rarita? Ferraty sa zväčša vyskytujú len v pohoriach, ako sú Alpy, Vysoké Tatry a podobne. Dobrá voda, pri ktorej sa táto ferrata nachádza, je dedina uprostred hôr. Okolo nej sa nachádzajú len rozľahlé lúky a krásne hory. Zaujímavosťou je aj to, že sa dedina nachádza v Dobrovodskej kotline, ktorá je najmenšia kotlina na Slovensku. Poďme sa prv pozrieť priamo do dediny. Ako prvé vám padne do očí čistota a malebnosť ulic. Na každom rohu je tu lavička. Môžete si len tak sadnúť a obdivovať pôvodnú architektúru. Najkrajšie je pravdepodobne námestie tejto obce s parkovou úpravou, fontánou, lavičkami, informačnou tabuľou o histórii a pamiatkách obce, ktorými sú napríklad kostol narodenia Panny Márie, viaceré kríže, pomníky, sochy či baroková kaplnka pri krásovej vyvieračke Mariáš. Najvýznamnejšou osobnosťou obce bol Ján Holý. Nachádza sa tu jeho pamätná tabuľa, hrob, pomník a pamätná izba, z ktorej je dnes múzeum. Najväčšou kuriozitou je tu podľa môjho názoru roklina, ktorá sa nachádza priamo uprostred obce, len pár metrov od kostola, za touto bráničkou. Roklinka bola vytvorená ľuďmi pre lesnú železničku koncom 19. storočia. Posuňme sa ďalej. Ako prvé si ukážeme výlet na hrad Dobrá voda. Od kostola choďte po červenej značke a značka vás prevedie cez pestrý les k starému židovskému cintorínu, ktorý vyzerá veľmi tajomne. Prídete na rád ceste s názvom odbočka k Dobrovodskému hradu, kde zabočíte doprava a po pár minútach ste na hrade. Naspäť môžete ísť po zelenej značke. A teraz si poďme ukázať trasu k ferrate. Z dediny Dobrá voda choďte po zelenej značke smerom na severovýchod a na tomto mieste odbočte vľavo. Dostanete sa na rozprávkové lúky pod skalkami, ktoré sú od polí oddelené úzkým pásom lesa. Pokračujte hore lúkov a cestička vás zavedie do lesa k vyvieračke pod Bachárkou, ktorá je chráneným prírodným výtvorom. Odtiaľto pokračujte na západ a mali by ste prísť k takémuto smerovníku. Choďte k hodinkovej veži a práve tam sa nachádza niekoľko zaistených ciest v štýle ferraty. Odkaz na podrobne popísanú trasu a fotky z túry nájdete v popise videa. Prvé miesto, Kršlenica a Jelenia hora. Podľa môjho názoru najkrajšie a zároveň pomerne málo známe miesta Malých Karpát sú vrchy Kršlenica a Jelenia hora. A čím sú také unikátne? Ich skalné masívy sú na malokarpatské pomery nevídaného charakteru a miestami sa to tu veľmi podobá na Súľovské skaly. Ak by ste sa sem chceli vybrať, odporúčam turistickú trasu z Plaveckého Mikuláša značenú žltou farbou. Dajte si však pozor, odbočka na Kršlenicu je veľmi nenápadná a to aj napriek tomu, že je tam oficiálna vyhliadka. Keď sa ocitnete na tejto lúke, odbočte doprava a o 2 minúty ste na vrchole. Pre dobrodruhov a ľudí, ktorí sa neboja nebezpečenstva, odporúčam neoficiálnu trasu priamo cez skaly. Na túto trasu sa napojíte, keď trochu ďalej v dedine asi 100 metrov za kostolom odbočíte doľava do tejto uličky. Pokračujte rovno, ďalej asi o 5 minút sa napojíte na výraznejšiu cestičku a tu niekde by ste mali vidieť bránku. Prejdite cez ňu a odtiaľ je už cestička celkom výrazná. Najväčší problém je v druhej polovici trasy, kde prechádza cez skaly. Určite tam nechoďte, ak nemáte aspoň základné lezecké schopnosti. Mohli by ste sa zabiť. Od vrchola Kršlenice pokračujte po žltej na raz ceste po Čiernou skalou a ďalej vpravo po červenej na Mon Repos, kde sa nachádza starý palfiovský poľovný kaštieľ z 19. storočia. Tu si môžete trasu skrátiť aj cez mokrú dolinu po zelenej do Plaveckého Mikuláša. V mokrej doline sa mimochodom nachádza aj jaskyňa Deravá skala, ktorá je jednou z najkrajších jaskyň v Malých Karpatoch. V minulosti v nej pravdepodobne žili neandertálci. V tejto doline sa nachádza ešte viac ako 10 ďalších jaskyň, z ktorých je však väčšina zavretá alebo veľmi ťažko nájditeľná. V jednej z týchto jaskyň sa dokonca našiel aj mamutí zub. Zelená značka pokračuje do dedinky Plavecký Mikuláš a vedie cez jej najkrajšie časti. Ak sa však chcete pozrieť aj na Jeleniu horu, za Mon Reposom pokračujte po červenej na Kubašovu a ďalej po zelenej. Tá vás zavedie k už spomínanej Jeleniej hore, ktorá je tiež jedným z najkrajších miest Malých Karpatoch. Značka vedie po jej hrebení až do doliny. Všímajte si tu výnimočné zákonom chránené rastliny a nezvyčajnú vegetáciu, ktoré na niektorých miestach vytvárajú pocit, ako by ste boli v Chorvátsku. Z rastetia pod Jeleniou horou choďte ďalej po žltej, ktorá vás zavedie až do Plaveckého Mikuláša.
Poznáte nejaké ďalšie zaujímavé miesto v Malých Karpatoch? Napíšte mi to dole do komentárov. O akom pohorí by som mal spraviť video na budúce? Tiež mi to môžete napísať. A to je už dnešnému videu všetko. Ak sa vám páčilo, budem rád za každý like a odber a prípadne ma môžete podporiť aj cez PayPal alebo Patreon a prispieť mi tak aspoň malou čiastkou na vysokú školu. Bol by som vám za to nesmierne vďačný. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.